na ramene hráč číslom 31 Srb Filip Bajnovič a taktiež v bráne zažíva premiéru golman Skapperd Voziňa, ale už je tu úvodná šanca stretnutia a hneď je to gól. V tretej minúte dokázal Trenčín otvoriť skóre. Potom čo dva prihlásených tímov v sezóne 2018-2019. Tu sú opäť Trenčania, Vitan a jeho strela, ktorá končí v sieti, 12. minúta. A ďalší legionár sa zapísal do streleckej listiny, Sulejman Vitan. Zvyšuje na 2-0. Tu je ešte raz akcia, Trenčania zvládli rýchly protiútok, no a Vitan prelobol Fortu na lige. Zvíťazil na domácom štadióne nad Liptovským Mikulášom 2-1. A tu je ďalšia šanca na zvýšenie. Skóre 5-0. Sulejman Vitan v 31. minúte dáva 5. trenčiansky gól. A